Takže vítejte u mého prvního dílu a toto je len prehliadka mojho domu, teda mojho s kamoškou domu rodinného. Takže ideme to natočiť. Tu máme rodokmen. Môžete si ho prezrieť. Zatiaľ len tú rodinku robíme. Takže tu máme schody, ako vidíte. Tu krb. Pekné posedenie pri ňom. A hore máme tu na izby. Napríklad tu máme izbu, my, tačky a mňa, miminka. A tady má izba dcera a syn. Kde majú koberec, tu spí syn, tu spí dcera. Tak. Tu jdu na balkón. Napríklad tu máme takhle balkónek. A tu máme hřiště. Tu máme húpačku, skluzavku, trampolínu, pískoviště, bazény, můj bazén, dětský bazén a dospělý bazén. Máme umělou paláž. A teďka vám to ukážu všechno z hora. To je náš pozemek. Takže doufám, že se vám také krátké minutové, dvojminutové video páčilo a pa pa!